Prvýkrát som sa stretol s elektrotechnickou fakultou paradoxne ako stredoškolák, keď som išiel zaniesť výsledky fyzikálnej olympiády stredoškolskej, tedy na katedru fyziky, ktorá bola na terajšom námestí Slobody, je tam fakulta architektúry. S takou malou dušičkou som tam šiel do toho stánku múdrosti, vzdelania a vedy a odovzdal som tu ten štosík vypracovaných olympijských príkladov tam na kontrolu. To bolo to také miestne kolo. Nakúkol som jedným okom do laboratória, kde sa robili študentské pokusy. To sa mi také úžasné. Vtedy som dosť intenzívne sa venoval športu a tam tí moji spolu športovníci už boli prváci na elektrotechnike a tam teda rozprávali, aké hlúposti počítame, ako za aký čas preletí skala cez zemegulu, ktorú prevrtáme. Myslím, bože, toto dokáže niekto vyrátať, že to je úžasné. Hej. Pôvodne som sa len študovať na začiatku strednej školy medicínu, ale to sa vtedy nedalo z mojej polohy, tak som už vedel, že pôjdem na elektrofakultu robiť takéto úžasné veci, budeme počítať. Prišiel som na elektrofakultu, no prvý rok som prežil ako v snách, to boli tie matematiky, hlavne potom technické kreslenie, tiež mi to niečo hovorilo. Áno, tam som tak nejako, nemám také nejaké veľmi pozitívne vnemy. Potom som ale postupne začal objavovať zaujímavých ľudí. Ja mám totiž to takú zvláštny, asi je to dar, že sa stále pýtam. Zostala mi táto zvedavosť a snažil som sa na všetkých nacvičeniach, alebo niekedy, keď som niekoho na prednáške, bolo veľa, tam sa pýtať nedalo, ale keď som za niekým zašiel. Ku podivu najmúdrejších ľudí, alebo ľudí, ktorí mi dokázali dobre odpovedať, som našiel práve na tých najspodnejších poschodiach. Na tých horných poschodiach boli takí tí nedotknutelní. V minulosti sa tá múdrosť a pozícia obvykle spájala s politickou angažovanosťou a predtým som mal aj ja podvedomé báze. Potom som ešte stále, to bol socializmus, keď som skončil elektrofakultu, tak som po absolvovaní vojenskej služby začal chodiť na matfis a tam opäť boli takí aj takí. Najväčší dojem na mňa urobil doktor Moser, čo nás učil matematiku. Nepotreboval byť prísny, nepotreboval sa hrážať. Tam som narazil znovu, pretože v živote som mal párkrát takéto šťastie, na jedného skutočne múdreho človeka, s ktorým sa dalo diskutovať úplne o všetkom. Ale naučil ma jednu dôležitú vec. Všetko so všetkým súvisí. Musíte hľadať súvislosti. Potom som ešte počas socializmu bol v Dubne, som sa pomerne dlhý čas. Aj tam boli aj takí. Boli tam politicky angažovaní, viete, v tom Rusku to bolo ešte viac. A potom tam boli takí tí starí profesori, ktorí ma nesmierne veľa naučili. Ale prvýkrát som pochopil, že matematika, pretože sme hovorili hlavne o matematike, nie sú písmená a rovnice a rovnítka a nerovnítka a tie krivé čiary, čo sa volajú integrály. Je to o súvislosti, sú to príbehy. Tak, jak je urobený náš svet. Boli veľmi dobrí, boli v literatúre, opýtane ruskej, a
takisto istému druhu filozofie, ktorá bola o kus ďalej tej, ktorú sme sa my učili. Bolo to poučné. U nás doma, ešte stále za socializmu, sa filozofia brala ako povinná jazda v zmysle správneho svetonázoru. Pamätám sa na nejakej tej prednáške nám profesor od filozofie hovoril, že všetky ťažkosti sú opísané v dielách Lenina. Ak niečom nedostihujeme Západ, tak to je dané len tým, že slabo čítame tieto, alebo nerozumiem, čo nám tam Lenin napísal. Boli vtedy schopnejší spolužiaci, ja som tak ďaleko nerozmýšľal. Hneď prišli s tým samozrejme potichu. To znamená, že v Amerike čítajú lepšie a rozumejú lepšie diela Lenina. Odpoveď na to, že Západ je v technológiách a technike ďalej, je nemožný. Teoreticky, tento profesor nám to vysvetlí, že teoreticky nie je možné, aby predbehol kapitalizmus, socializmus, tak to je buď ako klamstvo, alebo nejaká lokálna fluktuácia, ktorú zanedlho dobehneme. Dobre. Takto sme prešli k 89., keď sa to zmenilo. A vtedy vtrhla na elektrotechnickú fakultu, pravdepodobne aj na iné, ale hovoriť o elektrotechnickej fakulte, západná veda, technológia, spôsob života. A my sme sa začali opičiť. Zo začiatku som to aj ja mal taký pocit, že preboha, jak mi to je úplne iný svet, čo tam, jak to bude fungovať. Už 1991 sa mi podarilo na dlhú dobu odísť do Nemecka. A tam som opäť stretol úplne inú skupinu profesorov, s ktorými sa dalo diskutovať o všetkom možnom. Vzdelaní, veľkorysí. Keď niečo chcel so mňou môj nadriadený profesor Brandt prediskutovať, tak ma zavolal na večeru. To sa u nás nenosilo. Boli veľkorysí, navštívil som ich doma. My sa šli prejsť po meste. Napríklad, kde mi porozprával, moja prvá zastávka bola v meste Siegen. Mi hovoril o histórii Siegenu. Hoci on nebol rodák stadiaľ, tiež tam prišiel na profesorské miesto, ale dobehol to. A veľmi zaujímavo vedel rozprávať na túto tému. Tu sa chvíľku zastavím. My sme sa snažili robiť všetko to, čo sme tam videli. Len ako to nevychádzalo a nevychádza stále. Tu je taký ekonomicko-psychologicko-filozofický príklad, ktorý sa volá cargo efekt. Mnohé z tých prípadov sú asi aj trošku vymyslené, ale sú veľmi ilustratívne. Ja poviem jeden, ktorý sa mi páči. Počas druhej svetovej vojny použili Američania ako záložné letisko nejaký malý ostrov v Pacifiku. Bol dobre situovaný, ďaleko od všetkých, čo umožňovalo tým pôvodným obyvateľom tam žiť svojím spokojným životom, stále ako v stredoveku, ale nevadilo im to, mali svoje ryby, mali svoje ovocie, svoj život, svoje predstavy. Lenže s príchodom amerických vojakov, ktorí tam vybudovali letisko, prišli aj veľmi zaujímavé produkty. Žuvačky, Coca-Cola, nožíky, ktoré boli z ocele. Hoci sa to nepodporovalo, takýto obchod, ale viete, povedzte vojakom, aby nemenili, hej? Za niečo už. Nechcem špekulovať, čo za to chceli. Vojna skončila, armáda sa vypratala a za nejaký čas niekomu vrtalo v hlave, ako tam žijú tí domorodci. Hej? Že to je zaujímavé. Tak prišla tam výskumná loď, zistili,
pristávacia dráha pozametaná, na konci dráhy stojí chlapík s paličkami, ktoré má namalované na bielo a červeno a kýve tam. Na tomto zo slamy majú urobené niečo ako radarovú anténu, ďalší tam so slúchadlami urobený z kokosových orechov, pozerá na oblohu. Robia všetko presne to, čo videli u tých Američanov. Len tie produkty neprichádzali. Ja mám trošku taký pocit, že toto sa deje v súčasnosti minimálne na elektrofakulte, ale pravdepodobne sa to dá extrapolovať aj na iné pracoviská. My robíme všetko to, čo vidíme, alebo si myslíme, že vidíme na západných univerzitách, len ten efekt neprichádza, alebo je slabý. Hej. Kontrolujeme počty citácií, zvyšujeme počty článkov napísaných, robíme obhajoby doktorátov, mimochodom doktorát. U nás sa to berie taká formálna vec, kde sa pose schádzame, niekedy sa hráme, aj že hovoríme chvíľku po anglicky, medzi sebou, akože to má nejaký význam. A záver udelíme PhD a ďalší doktor je na svete. Práve nedávno som bol na ETH na obhajobách doktorátu. No tam najprv bola verejná časť. Aj u nás sú tie časti, sú verejné, že? Ale nikto tam nepríde. Tu bola spústa ľudí, možno 30-40, ktorí sa po skončení prezentácie pýtali. Ale pýtali sa nie preto, aby si ma zapamätali, alebo je to taká otázka, akože aby bolo jasné, že som lepší ako ten, čo to hovorí, čo v tomto duchu. Nie, to boli skutočne otázky so záujmom. No a potom prišla neverejná časť, kde tí oponenti nezhromažďovali citácie alebo počty článkov, ale opäť sa pýtali na podstatné veci tej práce. Ako to bolo robené? Prečo ste to tak robili? Ale bolo vidieť, že vedia, o čom hovoria. U nás sa koľkokrát stane niekto, no nie som odborník, ale chcel by som sa opýtať, aha, a prečo zdôraznil, že nie je odborník, keď tam sedí, hej, v danej problematike. No aby náhodou ma prichytil, že sa zle opýtal, hej, tak som povedal, že nie som odborník. Títo odborníci boli, ani nemuseli hovoriť. Ale čo je dôležité, no ETH je v Züriche, kde sa hovorí po nemecky, obvykle. Toto sa muselo diať po anglicky, pretože tí dvaja oponenti, jeden bol Američan žijúci v Austrálii a druhý bol Holanďan žijúci v Haife, pôsobiaci na Technione. To boli predseda komisie. U nás sa idú ľudia pozabíjať, aby boli predsedovia komisie. Neviem, aký je to honor, to som nikdy nepochopil tých párkrát, ktoré som to robil, som to považoval za istý druh oštary, ale budíš. Tam je predseda komisie, je náhodne vybraný profesor z ETH, ktorý je z iného fachu, aby to nejako neovplyvnilo. On to len riadí. A teraz prídeme na tú podstatnú vec. Tam nejde o to, vyskúšať toho dotyčného, ale dosiahnuť, aby tá práca bola čo najlepšia, alebo tá prezentuje tú univerzitu, tá sa ide uverejniť. Čiže po skončení, keď sú tam pripomienky týchto oponentov, tak ten budúci doktor má ešte 1 alebo 2 mesiace na to, aby opravil tú prácu v zmysle týchto pripomienok a potom vedecká rada mu ten titul na základe odporúčania týchto oponentov ako prizná. Vidíte ten rozdiel? Obidve sú o doktoráte, ale predsa len je to trošku ináč urobené. Čiže
Keď sme začali hovoriť o múdrosti, tá nie je skrytá v tom, že budem spočítavať počty citácií. Múdrosť je daná v človeku, ktorý si vidí, tak povediať, ďalej od nosa a je hlavne ochotný sa o svoje myšlenky podeliť nie konfrontačne, ale konštruktívne. Neponižuje svojho protivníka, doslova protivníka, oponenta, spolubesedníka. To nie je boj, to je hľadanie pravdy. Múdrosť je pomerne zložitá činnosť, to je malá časť je vrodená. To sa niekedy tak vraví, akože matematika je niekomu daná, niekomu nie je daná, môže robiť, čo chce. Nie, múdrosť treba hľadať. Možno je daná človeku vytrvalosť, zodpovednosť, morálka, ale v konečnom dôsledku tá múdrosť je dôsledkom dlhodobého hľadania. A dnes je to oveľa dôležitejšie ako v minulosti, pretože na nás útočí toľko všelijakých nezmyslov, hlúpostí, nenormálností, že budovanie skutočnej múdrosti by malo byť hlavným cieľom univerzitného vzdelávania.